Priamo v srdci Európy sa v malebnom Slovensku skrýva mesto s vyše 200-ročnou históriou liečebnej tradície. Sú ním kúpele v Piešťanoch. Vstúpte do sveta, v ktorom sa prastaré dary zeme stretávajú s moderným liečebným umením. Ponorte sa do termálnych minerálnych vôd, nechajte pôsobiť bohaté sierne bahno a vydajte sa na cestu uzdravenia, ktorá preslávila Piešťany po celom svete. Na mieste, ovplyvnenom vulkanickou činnosťou, vyviera z rieky Váh bahno bohaté na sírovodík. Viac než 100 rokov sa bahno používalo v kúpeľnej liečbe pre liečivé vlastnosti. Rovnako je to aj dnes. Bahno odoberáme priamo z riečneho dna a ručne ho premiestňujeme do špeciálnych nádrží. Bahno v nich ďalej dozrieva viac než rok a vstrebáva minerály, ktoré mu dodávajú výnimočné vlastnosti, dôležité pre liečebné procesy. Piešťanské sierne bahno, ktoré prechádza 3 fázami zrenia, je jedným z najkvalitnejších peloidov na svete. Znižuje svalové spazmy, zlepšuje pohyblivosť kĺbov, chrbtice, má protizápalové, protibolestivé účinky, taktiež regeneračné účinky. Veľmi dôležité je, že obsahuje látky, ktoré znižujú degradáciu elastínu, hyaluronanu, kolagénu v chrupavkách, šľachách a spojivových tkanivách. Potom ho náš skúsený tím, zložený z viac než 100 špičkových lekárov a terapeutov, využíva v širokom spektre procedúr. Medzi ne patria napríklad problémy pohybového aparátu alebo podpora celkovej vitality. Každoročne vykonáme viac než 1 000 000 liečebných procedúr pre pacientov z celého sveta. Všetko sa odohráva na kúpeľnom ostrove, kde sa spája elegancia, liečba a pokoj. Nadýchnite sa histórie v Napoleon Health Spa, postavenom v roku 1912. Alebo si doprajte luxus secesného 5-hviezdičkového hotela Thermia Palace so 118 izbami. Len pár krokov od hotela Thermia vás privíta Irma Spa. Termálne kúpele ideálne pre uvoľnenie unaveného tela a nájdenia úľavy od bolesti. Slovenské liečebné kúpele Piešťany sú svetoznáme aj pre termálnu, prírodnú liečivú minerálnu vodu so zvýšeným obsahom sírovodíka, ktorá sa používa vo forme rôznych kúpeľov, ale aj na pitnú kúru. V srdci kúpeľného ostrova nájdete okrem iného aj hotely Splendid a Esplanade, ktoré spájajú pohodlie s luxusom. Z izieb sa pohodlne prejdete priamo do našich špičkových kúpeľných priestorov cez vnútorný vstup. Tam na vás už budú čakať ďalšie termálne bazény a moderné liečebné postupy. Ako zdravotnícke zariadenie máme povolenie z Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky na liečbu ochorení pohybového aparátu, ako sú artrózy, vertebrogénne syndrómy, reumatoidná artritída, stavy po operáciách kĺbov a chrbtice, ale aj neurologické ochorenia, ako je Parkinsonova choroba. Zameriavame sa aj na prevenciu týchto ochorení. Keď budete oddychnutí, do síta si užijete gurmánsky zážitok. Majstri kuchári pripravujú jedlá z čerstvých, sezónnych surovín a kombinujú miestne chute spolu s medzinárodnou paletou jedál. Hneď za prahom kúpeľov sa rozprestiera svet oddychu a zážitkov. Navštíviť môžete napríklad rozláhlé piešťanské parky, vyskúšať miestne golfové ihrisko a preskúmať malebné zákutia kúpeľného ostrova. Ak zatúžite po prechádzke mestom, je vám na dosah.
Len pár minút chôdze cez kolonádový most vás privedie do živého centra Piešťan plného kultúry a histórie.